Mnohé osobnosti už otvorene hovoria o normalizácii. Martina Šimkovičova pokračuje v ťažení proti celej kultúrnej obci a v koalícii zatiaľ nie je nikoho, kto by ju aj Lukáša Machalu zastavil. Do ulic sa opäť vrátili aj ľudia. Najprv prišlo v pondelok asi 8 tisíc ľudí podporiť občiansky protest. Deň na to už v uliciach napriek vysokým horúčavam protestovalo takmer 20 tisíc ľudí na opozičnom proteste. Proti Šimkovičovej sa postavilo aj 5 bývalých ministrov kultúry Hroncová, Kňažko, Snobko, Maďarič a Chmel družkom rúškom devastovania slovenskej kultúry nariadil generálny prokurátor zastaviť vyšetrovania všetkých citlivých kaos, ktorým pomohla novela trestného zákona, vrátane prípadov podpredsedu parlamentu Petra Žigu, podnikateľa blízkeho smeru Výboha či Petra Košča, ktorý mal uplácať špeciálneho prokurátora Kováčika. Vítajte pri dobrom ráne sobota, moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová a ako vždy je tu som mnou aj zástupca šef redaktorky Denika Sme, Jakub Filo, ahoj. Ahoj Zuzka, čaute všetci. Viete, ako sa hovorí pohľadu na zvláštnu faunu? Dovolenka. A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk Jakub, dnes sme na diálku, teba skolila choroba, je tak? No, trochu asi ten pracovný výkon na festivali uplynulých týždňov sa na mňa podpísali. Ale už dneska má aspoň rozprávať. Alebo to bude psychosomatické a... Proste ťa to už zložilo. Už mám, už mám toho dosť. No, je nám teda dosť teplo, podľa mňa aj všetkým poslucháčom tebe doma mne teda v štúdiu, ja som dnes zobrala do práce aj psa, pretože sa mi zdalo, že včera skoro zdochol normálne od toho tepla. Tak máme tu klímu, tak vyzerá, že už na tom Hektor teraz trošku lepšie leží tu pod stolom. Ty si, prosím ťa, ako chorý zvládal tieto 36 až 38 stupňov horúčavy? Neviem si to celkom predstaviť. Ja som vlastne nevedel rozlišovať, že čo je horúčka, čo je klimatická zmena a čo je štandardné v letné počasie. A navyše, ako ja som odmietol si namontovať klímu do bytu, ktorý je priamo pod strechou, tak som si to užil tento týždeň, no. Veľmi naplno. Hm. Ale teda v, vrie to v celej krajine, takže si myslím, že, že to je všade tak rovnako, no. To aj my sme odmietli klímu, lebo som si tak hovorila, že keď všetci budeme bojovať proti klimatickej zmene tým, že si namontujeme klímy, tak to nebude úplne racionálne riešenie, ale obávam sa, že toto je posledný rok, ktorý bez nej vydržíme, tak už som nad tým uvažovala, že asi budeme musieť pristúpiť k tomuto kroku aj my. U nás doma prebehol veľmi podobný rozhovor, lebo dôvody sú veľmi rovnaké, ale neviem, že či nebudne, nejaké vzdanie sa týchto ideálov. No? no. poďme teda na niektoré aktuálne témy, kým sa dostaneme k tým hlavným. Pokračuje kauza v Trenčianskej nemocnici. Kolega Krempasky opäť pokračuje v tejto ságe na trenčanskej kardiológii, robí superman, už tretí deň v kúse na nej slúžil jeden jediný lekár. Fakultná nemocnica v Trenčine teda takýmto spôsobom zabezpečila služby na kardiológii potom, ako väčšina lekárov podala výpoveď po tom, čo teda riaditeľ menovaný ministerkou Dolinkovou odvolal aj šéfa tohto kardiologického oddelenia. Tento jeden lekár okrem stredy, keď na popoludnejšiu a nočnú službu na jednotke intenzívnej starostlivosti príde ďalší lekár, slúžil bez prestávky. Ono to je teda aj proti zákonníku práce, pretože to nie je ani ľudsky možné. A teda je to aj dosť veľký hazard so životom, pretože keď robíš 3 dní a 24 hodinovky v kuse, tak to predsa nemôže zvládnuť žiadny normálny človek. Fascinujúce, Kubo, že ministerka Dolinková sa stále tvári, že my si to celé vymýšľame. Toto je na tom úplne zaražajúce, lebo veď celá tá situácia je zdokumentovaná, sú na to ako keby nielen vyjadrenia tých lekárov, ktorí tam slúžia, ale aj, aj tie, tie záznamy. Je veľmi skvelá práca od nášho kolegu Jana Krempalského, ktorý to takto poctivo sleduje, ale je pre mňa proste neuveriteľné, ako napriek všetkým faktom sa tá ministerka ako snaží tváriť, že, že veď to tak nie je. Ono to trochu zodpoveda tej ako keby postpravdivej a postfaktuálnej dobe, že uh, táto vládna koalícia je a jej si, si snažia vytvárať úplne vlastnú realitu, no len ako náhle narazia na fakty, ako v tomto prípade, tak sa nedá svítiť. Zuzia, ale vieš, na čo si zabudla? Mm -mm. Na našu obľúbenú rubriku. SNS? No. No, e, tak, lebo totižto my v poslednej dobe máme celé relácie e, o SNS, ale videla som dnes ráno Rilsko e, Slobody a Solidarity a priznal sa, že to ma nahlas teda rozusmialo, kde, e, a veci to môžeme vlastne pustiť, Rudolf Huliak nehovorí o Majdane, ale o Mejdane. Odchádzam z Bratislavy po dvoch dňoch a atmosféru, ktorú som tam zažil náramne pripomína 2014. rok na Ukrajine, kde sa pripravoval tajnými službami spoza mora Mejdan. na Meydanu roku! A veľmi vtipne teda Saska za tým pustila Michala Davida s jeho Mejdanom. Tak to má rozosmialo, keď už máme túto rubriku. Ty máš niečo? Vieš čo, mňa tá SMS napadla preto, lebo keď som rozprával o tom vytváraní reality, tak Tomáš Taraba tento týždeň dal slávnostný status, že po 70. rokoch ministerstvo životného prostredia ide opravovať Oralskú priehradu a fuj, fuj, oni teda robia ako niečo pre ľudí, nie ako tá hnusná opozícia. A tak um, jediný problém je, že Oralskú prehradu opravovali aj v roku 2013, aj v roku 2002, aj v roku 1991. Dokonca v každých z týchto um, rokov za oveľa viac peňazí, a, ako ide, a, ako ide v, v, na to Tomáš Taraba teraz, tak to ma tak pobavilo, že ako takto nahulvá tak klamať. Hej, že proste tá, a tí ľudia mu tam tlieskali a bravo. A dokonca som sa zapojil, som mu napísal teda, že. Veď ale váš sám vodohospodársky podnik píše na stránke, že to nie je pravda, tak sa tam do mňa pustili fanušikovia Tomáša Tarabu, že, že ako si vymýšľam a klamem. No. Tak. E, tak sme teda vybavili aj rubriku SNS, aj keď teda budeme hovoriť e, o aj Lukašovi Machalovi a Martine Šimkovičovej. Kto ešte nepočul piatoček, tak pesnička Machalala, neviem, či si počul, e, naozaj umelecký počin kolegov e, Adama aj celého týmu, Veľmi dokonca produkčne dobre spracovaná, môžeme si kúsok pustiť. Je tam jeden výrku, ženský hlas, ktorý spieval úplne mimo a ten ma trošku vy vyrušoval, ale okrem toho musím povedať, že... Ráno som to počúval v lese s so obsom a machalala ma teda pobavilo. Aby sme ale iba nežartovali, tak témou tohto týždňa bola aj situácia v STVR, čo tiež súvisí so stranou SNS. Marta Jančkarová a Marek Makara už nebudú od septembra moderovať o 5 minút 12. V podstate sme nedostali žiadne vysvetlenie tak napovedať by nám mohlo to, čo vtedy Roman Michalko, predseda kultúrneho výboru, hovoril na nejakej tej sešlosti Zemavek, že teda Jančkárka a Makara skončia, tak to sa aj naplnilo. Augusta máme nového riaditeľa v septembri a v oktobri už Jančkárku a Makaru neuvidíte. Takže myslím si, že toto je poverený riaditeľ Igor Slanina tvrdí, že teda vláda nemá vplyv na spravodajstvo, hoci, sme videli už aj nejaké zastavené reportáže napríklad o Tomášovi Tarabovi a ľudia sa tam chystajú dávať výpovede. Jeden z redaktorov dokonca vystúpil aj na občianskom proteste, ktorý bol v pondelok a hovoril o konkrétnych zásahoch do spravodajstva. No a teda ešte sme si prečítali aj to, že Marky zvažuje, že na telo by mohla teda po Michalovi Kovačičovi moderovať redaktorka verejnoprávnej STVR Karolina Lacová, ktorá teda moderuje v rozhlase, v rozhlasovej časti. A teda nikto to zatiaľ nepotvrdil, ale podľa tých interných informácií je to teda už naspadnutie. Ona sa rozhoduje, že či to podpíše. A neviem, že či je dobrý nápad Karolíne ako bývalej kolegyni, by som možno poradila, že ísť z jedného marazmu do druhého nie som si istá. A po druhé, stačí sa pozrieť, že či Karolina Lacová niekedy v živote vôbec podpísala nejaký z otvorených listov, ktorých bolo veľmi veľa za ten čas, čo pracovala v RTVS. A či vôbec sa pridala ku kolegom napríklad teraz, keď veľa z nich bolo proti zrušeniu RTVS, nenajdu ju tam nikde, Kubo. Mňa by zajímalo, ale že čo povedal Mišo, keď sa dozvedel túto informáciu. Chápem, že mi to asi nemôžeš teraz povedať, ale chvíľu som si Víš to čo, predstavoval. Môžem ti to povedať, pretože dal, info, da, dal stanovisko e, Novému času, takže počkaj, vygooglím ho. A Aha, tým. to som nevidel. Uh -huh, uh -huh. Hej, no tak pre tých, ktorí ešte náhodou nevedia, je to môj manžel, čiže e, berte to tak, že rozprávam <laughs> jeho manželka. Ale teda dal stanovisko e, Novému času, kde povedal toto, odchádzam z Markízy preto, že slobodná žurnalistika v relácii na telo jednoducho nebola možná. Pokiaľ viem, situácia v Markíze sa nezlepšuje a opäť vidíme bezprecedentné útoky na niektorých najvýraznejších kolegov bez toho, aby sa ich vedenie zastalo. Na mieste Karolíny by som si dobre premyslel, či prejsť z marazmu STVR do ďalšieho marazmu. Takže toto bolo jeho stanovisko. Hmm. A tie útoky, už keď sme teda pri Tomášovi Tarabovi, tak to, čo robí Tomáš Taraba kolegyni Martine Tarekovej, to si naozaj nespomínam. To, to je úplná hamba. To je neuveriteľné. To je On si ju natáča niekoľkými kamerami na každej tlačovke. Potom si dal status, že ako si písala s bývalým štátnym tajomníkom kičom, ona tvrdí, že nič také sa vôbec nestalo a treba povedať, že Markiza k tomu nepovedala ani Meke napriek tomu, že Tomáš Taraba si verejne tieto statusy vlastne postuje a ja tomu nerozumiem, prečo by sa ťa vlastná televízia v takejto situácii, nevkusnej situácii, keď upozorňuješ proste na zmluvy s jeho susedom za 600 tisíc eur, prečo by sa ťa nezastali. Takže to len do kontextu. Tomu vôbec nerozumiem, ale celá tá situácia aj v RTVS, samozrejme Markiza ako súkromné médium je trošku bokom, ale budeme sa asi o tom rozprávať aj viacej v tých najbližších minútach, ale normálne začala ako regulérna normalizácia. Ako nie, tie jednotlivé inštitúcie sa to viac či menej snažia skrývať. Niekto sa to snaží robiť u mne, že ten pohyb v tej, tej RTVS je taký taký, že ten slanina sa to snaží trošku hrať na takého, že nejdem to tam ako rúbať a, a, a proste celé rozbiť, ale, ale tie kroky z, to, z toho vyliezajú. Veď to je aj prípad pozmeňovania reportáže Barbory Šišolákovej z RTVS a to je aj teraz výmena moderátorov. Um, o 5 minút 12. Ale to sa deje proste naprieč, naprieč tými, tými, inštitúciami, veď diániem v rezorte kultúry je proste samé o sebe toho príkladom. Takže máme tu normalizáciu Treba sa tomu brániť, je to ťažké, ale ako už, už je fér si povedať, že, že veď môžeme byť optimistickí a môžeme mať nádej, ale ako treba pomenovať veci prav, pravými, pravými názvami. Hej. A to, čo sa deje tu je proste normalizácia kombinovaná s so zastrašovaním a perfekovaním kritikov. Ale chcela by som pochváliť teda niektorých kolegov z RTVS, teda, teraz už z STVR, ktorí hovoria o tom, čo sa tam deje, pretože to je dôležité, aby sme o tom vedeli, konkrétne čo sa tam deje. Čiže okrem kolegyne Šišulákovej, ktorú si spomenul, ja už som hovorila, že teda na tom občianskom proteste bol aj Vladimír Americh ktorý teda tiež opisoval, ako vládna moc postupne zasahuje do spravodajstva a teda tlačí na STVR, aby vyvažovali, to sme počúvali celý čas aj my počas Jaroslava Reznika, to je ich obľúbené slovo. No a už keď sme pri príšernej žurnalistike, ak sa to tak dá nazvať, tak Dušan Kovačík, korupčník, odsudený zločinec a bývalý špeciálny prokurátor bol u Mimi rámovej poslaneckej asistentky poslanca za SNS Ševčika. Ja som 3,5 roka mlčal. A mlčať už nebudem. Ja som vedel, že nemôže ísť von. Že ma nemôžu z väzby pustiť. To, čo ma pustili, to len aby som si troška doma zvykol a hneď tvrdí trest. Len preto, že som odmietol spolupracovať. Že som odmietol krivo obviňovať iných ľudí. Krivo svedčiť voči iným ľuďom. Bol na vás nátlak chceli, aby ste svedčili? No, samozrejme. samozrejme, že áno, nátlak. Skôr taká ponuka. Neviem, či si to Kubo celé videl, ja som si to pozrela teda celé v rámci prípravy na rozhovor s Danielom Lipšicom a bol to v skutku zážitok. Dnes bol Dušanková... Nevidel som to, nevidel som to. Tak si si ušetril psychické zdravie, dnes bol dušankovačik od rana v, v Infovojne, to som už nemala úplne žalúdok si od rana pustiť, ale hádam to niekto monitoruje s kolegou. No, pre mňa ako keby okrem toho, že Dušan Kovačík sa samozrejme obhajuje, aký je nevinný, však veď dobre, čo mu iné zostáva, bolo fascinujúce, okrem tých jeho vyhražok, ako treba vlastne tých všetkých policajtov a prokurátorov, ktorí ho úspešne odstíhali a rozhodlo o tom naozaj postupne 17 sudcov, a máme právoplatné rozhodnutia súdov, tak ako všetci majú ísť vlastne do väzby a byť stíhaní ako zločinecká skupina, tak mal tam niekoľko takých akože výrokov, že to keď je niekto 16 rokov špeciálny prokurátor a takéto niečo rozpráva, tak to je teda naozaj obdivuhodné, pretože hovoril, že on teda sedel v Dubnici nad Váhom, vo väznici, to je taká menšia väznica, a že aký bol prekvapený, že koľko tam sedí nevinných chlapcov za drogovú organizovanú trestnú činnosť. Uh, a, a na konci tohto rozhovoru ešte povedal, že teda telo je akože na slobode, ale jeho hlava je stále v tej väznici s jeho priateľmi a kamarátmi, ktorí tam sedia nevinne. Ale úprimne vám poviem, hlava je tam stále, telo je tu, ale hlava je tam a dlho tam bude. Nemôžem zabudnúť na tých spoluocudených, na priateľov, kamarátov, za tú dobu, ktorých tam mám, ktorých pozdravujem, ak môžem a budem na nich myslieť a určite budem všetko pre to robiť, aby veľa vecí, ktoré nefungujú, aby, aby začali fungovať a aby sa naozaj tá spravodlivosť dostala na všetkých. Fascinujúce naozaj, aby teda niekto po celoživotnej kariére, najprv vojenského prokurátora a potom špeciálneho prokurátora vlastne zo dňa na deň pre vlastnú korupčnú trestnú činnosť spochybňoval úplne všetky rozsudky aj v takých trestných činoch, ako je Dilovanie a varenie pika, hej, tak keď už to teda preženiem, to naozaj nie sú akože nevyniatka, keď hovoríme o organizovanom drogovom trestnom čine, tak to sú takí tí, čo ako varia a distribuujú tie drogy, tie ťažké drogy, tak obdivuhodný výkon od Dušana Kovačka, ale možno nám to teda niečo vypovedá aj o tom, akým bol špeciálnym prokurátorom. No však 61.0. A um, takto, to je úplný škandál, ako proste v podstate odsúdený, právoplatne odsúdený mafián <laughs> rozpráva. A to je jedno, že on bol kedysi bývalý špeciálny iný prokurátor, veď tak ako aj Stalianska Talianska poznáme, že kopec policajtov, vyšetrovateľov prokurátorov bolo, bolo v, v službách Drangety. A proste Dušan Kováčik je odsúdený mafián, ktorý je stále stále právoplatne odsudený. On má iba prerušený výkon trestu. Jeho trest nebol zrušený, on nebol vyhlásený za nevinného, hoci sa o to snaží a žiaľ Bohu pri tom, ako táto vláda ovláda uh, a snaží sa ovládať aj justíciu, teda si nie som vôbec istý, že či náhodou nebude oslobodený. Ale proste tento právoplatne odsudený mafián ako uh, ide vyzývať orgány činné v trestnom konaní, aby proste zatkli a obvinili ľudí, ktorí, ktorí preukázali jeho vinu. To je, to je proste škandál. Hmm. No. Ale tak možno má nových kamošov. No tak um, ja, z tepličky nad váhou možno bude um, nová Dubravka. Pre mňa najväčšie zdesenie bolo počas výkonu trestu odnatia slobody, keď prichádzali odsúdení za mnou, veď každý ma poznal, všetko bolo medializované. A úprimne vám poviem, že som zdesený. Som zdesený len v takom malom ústave, ako je Dubnica nad váhom koľko je tam takýchto ľudí, ktorí v podstate sú tam na základe len toho, aby sa priznali, ale aby začali spolupracovať. A to je jedno, či to bola pravda, či nie je pravda. Poďme na naše uh, hlavné témy Kubo. Dáme si najprv jingle. Tak logicky hlavné témy sú protesty Martina Šimkoviča a s Lukášom Machalom, aj ďalšie oslobodzujúce rozhodnutia obvinených a obžalovaných blízkych súčasnej koalícii. Začneme teda logicky Martinov Šimkovičov a Lukášom Machalom, Kubo. v pondelok kultúrne organizácie a umelci protestovali proti ich krokom. Podľa tých odhadov malo byť na SMPčku 9000 protestujúcich. A platforma Otvorená kultúra predstavila aj svoje požiadavky, žiada okamžité odstúpenie ministerky aj šéfa služobného úradu a žiadajú tiež nápravu tej legislatívy, ktorou zdevastovali viaceré oblasti kultúry. Inak Martina Šimkovičová nelenila ani tento týždeň. Už počas neho odvolala troch členov Rady fondu na podporu umenia, ktorých vybrali ešte bývalí ministri kultúry. Vymenovala vo štvrtok 6 nových členov rady. Novinkou tiež je, že baletka Nina Polákova sa vracia do Slovenského národného divadla a auditorka vraj teda pokračuje na pozícii riaditeľky baletu SND. Tu odvolal ešte na začiatku júla už dnes odvolaný riaditeľ Matej Drlička za to, že tam boli vážne podozrenia zo šikany niektorých členov baletu. No a okrem iného mala ministerka vo štvrtok niečo, čo síce nazvala tlačová <láčeva> konferencia, ale v procese sa z toho stalo vyhlásenie bez otázok. A na ňom teda opakovala škandalozne vyjadrenia, že Alexandra Kusa ukradla 2 milióny eur, za čo chce odvolaná riaditeľka na Martinu Šinkovičov podať úplne pochopiteľne žalobu. No, máš k tomu nejaký komentár, Kubo? Tak, kým sa a... ja rozčulím. Už vidím, že si sa musela nadýchnuť. A... Veľmi dobrý komentár k tomu spravila kolegyňa Danka Hajčaková a kolega Mišo Dudoň, ktorí vlastne napísali odpovede na Tušimkovičovej tlačovku, a kde vlastne veľmi jasne fakticky, a fakticky ad jedna vyvracajú jej blúdy, ktoré tam pospomínala a dva odpovedajú jej na tie jej kvázi rečnícke otázky, tak to odporúčam všetkým si prečítať, lebo sa pri tom aj celkom zabavíte a ako platí to, hej, či už ide o, o ďalšie od, odvolávanie v, v rade Fondu na podporu umenia a, alebo, alebo ďalšie personálne zmeny, to teda ja trochu náražam na Tuninu Ninu Polákovú, že v tej kultúre prebieha normalizácia. Hej. Mňa veľmi pobavil ten list, veď som ti ho aj posielal, čo nejakí nespokojní členovia operného súboru teda napísali, napísali Šimkovičovej, že teda aj ten ich riaditeľ, ktorý teraz si meno no nevybavím, ale ktorý... Pán uh, p presne, ktorý bol akože kľúčovou osobou drličkovho týmu, je proste fuj, fuj a mali by aj teda jeho odvolať, uh, lebo im, im sa to, to nepáči. Tak vidíš, no, um, nechcem povedať, že vyliez, kto vylieza, ale vyliezajú mnohé divné postavičky a, a tak toto vyzerá, no. Uh, No, teraz sa začnem rozčulovať ja, takže zase posúvam slovo tebe. Hej, no uh, tak uh, pre, pre mňa je akože škandál to, ako očierňujú Alexandru Kusu, ktorá len krátko vysvetlíme, že vlastne jej otec je renomovaný architekt, ktorý medzi inými teda stával aj Slovenské národné divadlo, aj Národnú banku Slovenska, čo sa asi zhodneme, že sú celkom teda vydarené aj oceňované stavby. Um, a teda vyhral medzinárodnú súťaž. Strašne dávno, to už je 20 rokov. A v 2005. vlastne začal uh, robiť na tej rekonštrukcii. Alexandra Kusa sa stala riaditeľkou v 2010. O 5 rokov neskôr. Uh, tie dodatky boli vlastne všetky v tej zmluve dopredu určené, pretože vlastne všetci rátali s tým, že tá rekonštrukcia bude komplikovaná dlha a že vlastne tie uh, všetky realizácie budú podliehať inflácii a proste rastú ciena a iným veciam. To je úplne normálna vec. Uh, zároveň tam bolo tak strašne veľa kontrol za tie roky, pretože každý minister, keď prišiel, tak to kontroloval, poslal tam teda ministerskú kontrolu, poslal tam, poslali tam úvo, NKU, nikto vlastne nezistil žiadne pochybenie, takže toto, čo Martina Šimkovičová rozpráva, to je teda na mastnú žalobku a dúfam, že to teda Alexandra Kusa urobí, pretože tu naozaj nemôže lietať úplne hocičo v tom priestore. A teda na tej tlačovke, ktorá vlastne nebola nakoniec tlačovka, po x-tykrát, a to sa ti priznám, že to ma tak vytáča, zautočili na nadáciu Milana Šimečku, ktorá jediné, čo má spoločné s Michalom Šimečkom je meno, pretože Milan Šimečka bol jeho detko, starý otec. Ale tú nadáciu založili jeho priatelia medzi inými František Mikloško, Martin Butora a ďalší, ďalšie osobnosti disentu. A Milan Šimečka je osobnosť, ktorú ako pri všetkej úcte Martina Šimkoviča Milanovi Šimečkovi nesiaha naozaj ani popety. Je to disident filozof, ktorý počas komunizmu sedel niekoľko rokov v base, čo ho stálo podlomené zdravie na celý život. A táto nadácia robí, že žiadnu politickú aktivitu oni mapujú holokaust, naozaj majú dosť široký aj videofond preživších holokaustu, príbehy Anny Frankovej, venujú sa menšinám, utečencom z Ukrajiny, majú festival Fusion, vzdelávajú na školách práve o holokauste, nie je to proste, nemá to nič, nič s Michalom Šimečkom, okrem teda toho mena. My sa pýtame, je toto v poriadku, aby nadácia aktívneho politika lídra opozície, dostávala zo štátneho rozpočtu takúto sumu peňazí? Veľmi z týchto troch ministerstiev je to 369 051 eur. Pán Šimečka, keď nás tak vehementne vyzývate, aby sme odstúpili, nie je čas sa pozrieť do zrkadla. A navyše hovoria, že aké je neštandardné, že, že dostali zmluvu na 3 roky na 250 tisíc z toho fondu, na čo ja som včera mala teda diskusiu v KCčku a bol tam aj bývalý minister kultúry Marek Maďarič, ktorý hovorí, že teda to bola predsa pointa tých fondov, že aby sa tie zmluvy podpisovali na tri roky, aby si mal šancu si vlastne naplánovať tie projekty, pretože ministerstvo vedelo dovtedy dávať granty len na rok a nedá sa plánovať ako keby činnosť iba na rok. Takže je to úplne bežná zmluva na 3 roky. On hovoril, že to je úplne nepochopenie vlastne celého systému vôbec tých fondov. Navyše, ona tam rozprávala Martina Šimkoviča na tej tlačovke, že ako je vlastne v komisiách Zora Jaurová z Progresívneho Slovenska. Ja som to zisťovala, lebo sa mi to nezdalo, že ona m, už tri roky nebola v žiadnej komisii, práve preto, že vstúpila do politiky. Čiže ani to nie je pravda. Uh, tak ja proste, vieš, som rozmýšľala, že, že, že čo my vlastne s týmto Kubou budeme robiť, lebo vlastne to má nulovú hodnotu. Tie tlačové konferencie úplne nulovú informačnú hodnotu. Mm, Takto my ako nemôžeme rezignovať na našu úlohu ako novinári a pokrývať to dianie, ale zároveň ako dobrou metodou je vyvrácať tie lži a fakty. Samozrejme, lož sa, sa šíri proste svetelnou rýchlosťou a pravda a je, je oveľa, oveľa ťažkopádnejšia, keď to, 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 to tak poviem. Ale, ale no, ako ne, nemôžeme rezignovať na túto úlohu. Hej. Na druhej strane. Proste ja som veľkým odporcom takej tej falošnej objektivity. Hej. A ako, že za každú cenu nechávať priestor, rozprávať ľuďom blúdy len preto, že ja neviem by mali zaznieť v, ako keby v nejakom priestore dva rozdielne rozdielne hlasy, no nie, no veď keď niekto ako proste rozprával žia klamstva tak nemá priestor vo verejnom priestore takže v tomto musíme pokračovať mňa fascinuje tá, tá, tá situácia s nadáciou Milána Šimečku, lebo to je presne tá ukážka toho, že, že ako oni chcú deštruovať všetko, čo len trochu pripomína tých ich nepriateľov, hej, ako tých pomyselných nepriateľov. No tak uh, ako je tam spoločné meno, tak teraz to zničíme, tak za chvíľku takto ako zničia všetky firmy, ktoré majú v názve progres a za chvíľku budú uh, ničiť uh, alebo snažiť sa zrušiť všetko, kde nie je spomenutá nejaká solidarita alebo nejaká sloboda a potom pôjdu ďalej a budú ničiť všetko, kde je spomenuté kresťanské, len pretože tieto strany sú, sú v ich u nich v pozícii, tak to je veľmi komické. A ja len musím povedať na Margo na Dacie Milána Šimečku a vrátim sa k samotnému Milánovi Šimečkovi. On napísal skvelý, nie je to predhovor, ale je to taký úvodník k vydaniu uh, románu 1984 Georgia Orvela ešte počas totality, vyšlo to v sami a v, teraz po revolúcii to bolo publikované, kde, kde naozaj um, analizuje a do veľkej miery ako kritizuje ten totalitný režim. A myslím si, že tie slova sú, sú platné aj v súčasnosti a odporúčam každému, aby si to, to, to prečítal, uh, aby pochopil. A kto bol Milan Šimečka a prečo platí to, čo si povedala, že, že Šimkovičová mu nesiaha ani pokotníky. Po no? Hm. no inak, napadlo mi, že je taký dirigent, ktorý sa volá René Štúr a je to akože potomok Štúrovcov, alebo teda aspoň Luboš Blaha, myslím si, že to hovoril. Tak neviem, či mu teraz patrí a či je napojený na všetko, čo má ako názov Štúra, ale je to približne podobná analogia. Michal Šimečka inak na tom celkom, celkom vtipne včera zareagoval, že teda Eiffelová väža nepatrí Eiffelový a ešte nejaké iné analogie tam, tam dal a Hodžovo námestie a neviem čo všetko, takže, takže asi tak by som to prirovnala. Ozvali sa na podporu Slovenskej národnej galérie aj divadla Univerzita Komenského, ale aj Slovenská akadémia vied. Kubo, to je asi dôležité, nie? aby sa nezávislé organizácie, nezávislé, nezávislí odborníci ozývali aj na protest proti takémuto konaniu. Je mimoriadne dôležité, aby všetky uh, inštitúcie a všetci ľudia v tom verejnom priestore uh, sa vymedzovali voči takémuto konaniu. Ten networking alebo sieťovanie alebo tá, tá, tá podpora ako naprieč uh, tými inštitúciami, aj, ako keby cross keď ju tak, tak nazveme, je, je, je významná a dôležitá. A myslím si, že, že práve tento týždeň sme videli v mnohých týchto, či už aj v tých protestoch, aj v tom, ako sa ozvali umelci, aj v tom, ako začali sa aktivizovať odbory, aj v tom, ako prišli ľudia na, na protest najprv prvý a potom druhý, aj na týchto cross-sektorových podporách sme videli veľmi silnú ukážku toho, ako sa má organizovať, ako má vyzerať občianský odpor voči autokratom a voči či totalite, lebo v tom momentálne začíname žiť. Samozrejme... Chýba tomu strašne veľa ďalších dielčích vecí a nejaká taká systematickejšia organizácia, ale tá spoločnosť je živá. A tá občianská spoločnosť je, je živá. A verím, že budeme svetkom stále výraznejších um, takýchto ako keby symbolických podpor. Bude to veľmi dôležité. Hm. V útorok bol protest teda opozičný, tam už prišlo 18 tisíc ľudí, napriek teda naozaj extrémnym horúčavam v Bratislave. Na podiu nevystúpili politici, to bola zaujímavá dramaturgia. Mňa, priznám sa, že mala som to zapnuté online, nebola som tam fyzicky, zaujala najviac Katarína Javorčíková, bývala súdkynia Krajského súdu a bývala členka súdnej rady. A neviem, či si ju pamätáš, ty asi áno, možno posluchači nie. Ona už počas éry Štefana Harabina stála v prvej línii proti Štefanovi Harabinovi. A to bolo v čase, keď Harabin šikanoval každého, kto sa proti nemu ozval, preradoval ich na úplne iné súdy a keď väčšina sudcov naozaj zo strachu mlčala. A ona teda vystúpila s celkom odvážnym prejavom a myslím, že ukázala sudcom, že toto je ich úloha, to je už, už sme to tu niekoľkokrát hovorili, sudcovia majú doživotnú funkciu, vysoké platy a ta, ten dôvod je, aby boli nezávislí a vedeli sa ozvať napríklad pri tom, keď Boris Susko aj s viacerými obvinenými a obžalovanými sústavne útočí na najvyšší súd, ktorý má na stole aj kauzu Dušana Kováčika, aj mnohé iné. Takže Katarína Javorčíková určite palce hore. Prebudila sa podľa teba opozícia, Kubo, vyzerá, že sa vrátili z dovoleniek, že sú aktívnejší, možno okrem KDH, ktoré zareagovalo tak trochu zvláštne, nepridalo sa k opozícii, hovoria, že nechcú protestovať, ale zároveň na ten protest v pondelok prišli. Trošku ma to, to, zmiatlo, že čo vlastne teda chcú, ale vyzerá, že opozícia sa zaktivizovala. Myslím, že už v tejto chvíli zozbierali aj podpisy na odvolávanie oboch ministrov, teda aj Borisa Suska, aj Martiny Šimkovičovej. Takže skončili im už asi prázdniny, nie? A na jednej strane áno, a veď je fajn, že aj teda zorganizovali protest, aj sú trošku vokálnejší, aspoň prostredníctvom mailov, keď to tak poviem. A je fajn tá, tá mimoriadná schodza na odvolávanie. A na druhej strane mám proste pocit, že tá opozícia nedostatočne využíva tie, tie momenty, ktorá, ktoré jej tá vládna koalícia podhadzuje. Hej? A ja teraz... Ale čo by ešte viac mohla urobiť? Ako my sme sa o tom rozprávali aj v tých, tých predchádzajúcich uh, dobrých ránach, proste asi je zbytočné očakávať od, od Michala Šimečku alebo Brania Grolinga, že budú ako Robert Fico proste prskať hnev non-stop, veď ako pre, preto sú predsedovia iných strán. A uh, na druhej strane ja veľmi oceňujem v poslednom období konanie demokratov, hoci voči ním mám strašne veľa výhrad aj za účasť na bývalej vláde a teda, ale to, ako robí robí opozičnú politiku Michalkyča napríklad. A, a, alebo to, ako robia opozičnú politiku Jaronať s Jurajom Šeligom, hej, opäť s, s veľkou dávkou výhrad, a, tak a, je mi veľmi sympatické a sú aktívnejší práve preto, že nemajú tú parlamentnú účasť a preto musia smakať oveľa viac, aby prerazili ten sklenený strop v médiách. A chápem, že práca parlamentnej opozície, mimo parlamentnej opozície je predsa len trochu iná, ale tá parlamentná opozícia, mám stále pocit, že by mohla byť aktívnejšia a hľadať nové formy, nie povedzme tie ficovské, nie tie, tie dánkovské, ale iné formy toho, ako využívať tie momenty intenzívnejšie. A to sa nedeje zatiaľ stále. Ani tie Matovičovské? No jasne, logicky, preboha, prosím, nie. I tento týždeň som inak zistila, že vlastne kde teda je Igor Matovič. Podarilo sa ti zistiť? Inak som zistila, aj kde je prezident Pelegrini, tak to, toto majú spoločné. Ale mm, podarilo sa Užak mi... Však dávaj, Bulvárek. No podarilo sa mi zistiť teda od nejakých jeho spolupracovníkov, že sa stiahol a nikto nevie na ako dlho. Videla som, že teda včera už nevydržala postovu nejaký, uh, ne, nejaký status o, o teda Martine Šimkovičovej, ktorá si nevedela spomenúť, že nepokradneš uh, nie slovenské príslovie, ale ani porekadlo. Ale teda, božie prikázanie. A tak tomu sa vyjadril, ale inak vlastne postuje figy a výročie so svojou manželkou a tak. Čiže on už takéto obdobia mal niekoľko. Ja si pamätám, že najdlhšie to trvalo 6 mesiacov, keď sa stiahol a potom sa teda vrátil. Tak uvidíme. No a prezident Peter Pellegrini, neviem kde je, akože vraj chodí normálne do práce a teda že vraj sa vyjadrí v nejakom bode, ale kedy to úplne nevieme a no, ne, nebude to teda jeden z tých najaktívnejších prezidentov, akých sme mali. Chodiť do práce s náhlikovej vily náhlikovým lietadlom? No, tak to nemá ďaleko, čiže môže chodiť autom, má, má predsa limuzínu ako prezident, ale, ale teda zatiaľ sme od neho nič, nič nepočuli. Čo inak aj si viem predstaviť, že si chceš premyslieť, pretože predsa len si vyšiel z tej koalície, ale tak môžeš povedať aspoň, že tak prebiehajú zakulisné rozhovory a stretnutia prezidenta a keď proste si to kolečko urobi, tak niečo povie hej, že to si, to si viem predstaviť, že by aspoň takéto niečo napísal, ale to sa teda nestalo. Ale, Kuba. ale napríklad, vieš, prepač, ale že keď nejaká ministerka, alebo nejaký minister spraví za jeden týždeň taký razantný sek v inštitúciách, ktoré spravuje, tak je úplne ok, aby prezident ako kontrolný inštitút si minimálne akože vypýtal, že vysvetlenie, hej, že veď ku môže potom tom vysvetlení povedať, že áno, ministerka mi to vysvetlila a ja to v zásade nerozporujem, hej, nemusel by povedať, že podporujem, nepodporujem, hej, že ja to nerozporujem, ale dostal som to vysvetlenie, ďakujem, ale že nič. <laughs> To je vás strašne úsmevné. Nebudeme dnes diskutovať len o kultúre, pretože veľa sa toho deje samozrejme aj v spravodlivosti. Generálna prokuratúra tento týždeň rozposlala svojim prokurátorom 34-stranové usmernenie k novele trestných kódexov. Je to teda usmernenie námestníka generálnej prokuratúry Jozefa Kanderu, ktoré je pre prokurátorov všetkých záväzné, pretože tak funguje prokuratúra. Nariadil teda všetkým podriadeným, aby zastavili rozbehnuté kauzy podľa nových premočacích lehôd, s tým, že podľa jeho názoru majú byť zastavené aj tie prípady, ktoré sa začali ešte pred účinnosťou novely trestného zákona. Ak sa pozrieme, že čo to znamená v praxi pre známe kauzy, tak sa zastaví korupčná kauza Petra Žigu, povereného predsedu parlamentu za hlas, ktorý je obvinený a zastavia teda celú kauzu, pretože podľa novely je premočaná a premlčané má byť aj trestné stíhanie Petra Košča, obvineného z podplácania vtedajšieho špeciálneho prokurátora Dušana Kovačika. To pojednávanie paradoxne malo byť už o pár dní, na konci augusta, ale zamiešať karty môžu ešte sudcovia a to v kauzach, ktoré sú už rozpojednávané na súde a teda je už podaná obžaloba. Sudcovia sa totiž e, nemusia riadiť usmernením generálnej prokuratúry, sudcovia sú nezávislí a rozhodujú podľa vlastného právneho názoru. A to sa teda udeje v prípade Petra Kažimíra, kde už nemôže stopnúť prípad prokurátor. A rovnaké je to aj v prípade Miroslava Vyboha, ktorý tiež čelil obvineniu z podplacania a aj v jeho prípade už je to na súde. Úplne sa kauza rozuzlenie stopla tiež, nikto tam už nie je obvinený, prokuratúra zrušila obvinenie Petrovi Koščovi aj explicitovi Kalevskému. Za mňa, Kubo, absolútne neuveriteľné, že generálneho prokurátora Maroša Žilinku sme nevideli už mesiace, neodpoveda na otázky, nemá tlačovky a pritom tu zažívame naozaj zásadné zmeny vôbec v tých trestných kódexoch, v bezpečnosti občanov, rozklad právneho štátu, útoky na prokurátorov, na sudcov. Tak už keď sme hovorili, že kde je Igor Matovič a aj Peter Pellegrini, tak sa pýtam, že kde je Maroš Žilinka. Ale Maroš Žilinka je presne tak schovaný, že jemu to to ako veľmi mi vyhovuje, ale ja sa teda ešte vrátim tým k tej, tej, podstate, že odvolanie Aleksandry Kusej a aj Matia Drličku je symbolicky veľmi významné. Hej. A, a, samozrejme bude mať škody pre obe inštitúcie alebo respektíve bačovanie nových riaditeľov môže mať významné škody pre, pre, obe inštitúcie, ale teda to, čo sa deje v justícii a to, čo sa deje v polícii a, a čo je oboje žiabou trochu pod, hľadáčikom verejnosti, lebo je to pomerne komplikované, je tak zásadné pre budúcnosť tejto to krajiny, že tie škody sa budú opravovať dekády vyškoliť nových prokurátorov, odborníkov vyškoliť nových policajtov ide prebiehať k 31. augustu reorganizácia NAKA respektíve reorganizácia zrušenie NAKA mám informácie, že kvôli tomu budú odchádzať do civilu ako viacerí skúsení policajti s 15-20 ročnou praxou ktorí naozaj ako keby roky na rôznych medzinárodných školeniach získavali proste svoje skúsenosti to budú veci, ktoré sa nebudú dať opraviť len nejakou zmenou riaditeľa a nastavením nových procesov. A táto vláda za 10 mesiacov rozbila náš systém spravodlivosti, systém práva, systém justície a okorenila to tým, že vlastne púšťa na slobodu e, svojich kumpánov. Ako Robert Fico dosiahol to, čo chcel stihnúť do Vianoc, tak dosiahol v uprostred leta, ale naozaj on Svojím spôsobom amnestoval kumpánov, ktorí s ním proste niekoľko volebných období rozkrádali tento štát a na dôvažok, ako pomstu zničili tie štruktúry, ktoré sa tu ako roky budovali. Hej, a rozbili na Franforce. A, a a, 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 idú trestne stíhať a perzekuovať ľudí, ktorí voči boli kritickí. Tak toto je ten najväčší problém, ktorý momentálne ako zažívame. No, a aby sme teda dali aj inú tému, <laughs> poďme preč <zo> Slovenska. Radšej. <laughs> poďme preč zo Slovenska, tak už len na dovetok. Ukrajinské sily v ruskej kurskej oblasti stále postupujú. Vy by si upozornila, že v kurskej oblasti neexistuje jasná frontová línia a Ukrajinci tu do čela útoku nasadili mobilné skupiny vyhľadávajúce slabiny a medzery v ruskej obrane. Ty to určite, ako ťa poznám, kobo sleduješ viac ako ja, tak. Každý deň od 24. februára 2022 veľmi podrobne sledujem situáciu na Ukrajine. Je to veľmi zaujímavé, čo sa deje samozrejme v Kurskej oblasti. Ty tie správy sú zahalené tým, čomu sa hovorí ešte ako keby fog of war, teda nejaká akože hmla z vojny. A, takže a, ešte úplne nevieme odčítať, a, aké sú cieľe Ukrajincov, ale na, naozaj po roku a pol a, sa udial v tej vojne krok, ktorý nutí druhú stranu reagovať. Hej? A verím tomu, že, že tá ukrajinská strana to má veľmi dobre premyslené, keďže má menej zdrojov, či ľudských, ale aj, aj, aj technických. A verím, že budeme svetkom proste pozitívneho obratu a vývoja v tých následujúcich týždňoch. Tak ono, tak laicky, čisto z môjho pohľadu je asi psychologicky dôležité, že tí Rusi doteraz vlastne tú vojnu nejako nepocítili. Myslím, teraz bežní občania a domáci a teraz sa týmto vlastne úplne mení tá premisa. Ale teda, Kubo, zasľúbená zem našich koaličných politikov Rusko zatiaľ pokračuje vo viacerých absurdných vykonštruovaných procesoch. Úplne neuveriteľný príbeh, že teda Američanku odsudili na 12 rokov za vlasti zradu, pretože darovala 52 dolárov pro ukrajinskej charite. A ešte sa objavila aj správa, že teda Alexej Navalny e, podľa Rusov zomrel na súbech viacerých chorôb, e, čomu samozrejme nikto z nás neverí. E, tak veď môžu tam ísť žiť, teda nie? A napríklad ten Andrej Danko, neviem, koľko by tam vydržal v tomto režime. No presne, ale to sme si už, už, už povedali, že, že páči sa vám Rusko? Choďte tam páči sa vám ísť dovolenkovať do Ruska v Rusku, choďte tam ako páči sa vám ruská veda choďte tam, páči sa vám ruské umenie nech sa páči Hej. A ako ľudia, ktorí považujú túto krajinu za, za, výkvet ja nehovorím, že tam máte ísť žiť ako, veď kľudne zostanete na Slovensku, ale choďte si to vyskúšať lebo keď sa vám páči v Chorvátsku, tak idete na, na dovolenku do Chorvátska, ale do Ruska nikto nechce ísť Hej. A, Dobre. Inak ja by som a do Ruska... Danko tam bol, ja, aby som mu nekrydil. Ja priznám, že ja by som <laughs> na dovolenku do Ruska aj išla, pretože tá príroda tam musí byť krásna, ale teda vzhľadom <laughs> na tieto vykonštruované procesy pre každého, kto má iný pas ako ruský, je to teraz naozaj veľmi zlý nápad. Ale veď Andrej Danko tam samozrejme môže ísť, uvidíme, ako dlho by mu to vydržalo. Kubo, poďme na našu obľúbenú rubriku a to sú otázky od poslucháčov, lebo tá bude, teda dúfam, že bude trošku pozitívnejšia. No, uvidíme. hlasovky alebo e-maily nám môžete ako vždy posielať na dobré ráno zavinač uh, sme.sk. Začníme z vesela. Theodor First, alebo teda aka Joe Trendy, uh, nám poslal hlasovku, lebo hovoril, že nás teda počúva každú sobotu. Uh, tak poďme si to vypočuť, sú tam aj nejaké vtipy vraj, ako to ho Ahojte, keďže doba je ťažká, tak bol som donútený vám poslať hlasovú správu, čo ja nikdy nerobím, takže dopredu sa ospravedlňujem sám sebe. Ale rozhodol som sa, že vám pošlem nejaký debilný vtip, možno že až dva, keďže viem, že minimálne Zuzka je k fanúšikom a Jakub bude sa s tým musieť naučiť žiť. Takže poďme na to. Ako sa volá Oscarový muzikál z prostredia slovenskej kultúry? Machalala Land. Dobre, teraz nechám priestor na smiech. Stačí. No a mám tu ešte jeden. Ktorý zákon skutočne upokojí spoločnosť na Slovensku? Lex Aurin. Ach, fantázia. Takže dúfam, že som vás som trošku zabavil a ďakujem, držte sa a už sa teším na sobotu, keď si vypočujem sám seba. Možno. Ahojte. Ďakujeme ti veľmi pekne. E, pomáha nám to. Ja som fanušička debilných vtipov. Kubo, ty to niekedy pozerávaš? A debilné vtipy nepozerávam, ale keď počujem debilný vtip, tak sa rád zasmejem. A teda zase veď akože teraz sledujem. Takže... Hej. No, ja si to pozerávam, aj keď mám blbú náladu, lebo tie debilné vtipy sú vlastne krátke a býva to veľká sranda, taká až absurdného typu. Takže Teodora, srdečne pozdravujeme a ďakujeme za, za rozveselenie, je to de, teraz potrebné. Inak teoreticky môžeme toto zaradiť aj ako nejakú rubriku sem tam, keď to bude príliš depresívne, že zavoláme nejakým kamarátom s priateľným komikom, že nech nám povede nejaké debilné vtipy. <laughs> môžeme sa tým inšpirovať. A okrem to iného... By, to by mohla byť... To by mohla byť dobrá rubrika na miesto pesničky, takže ak nás počúvajú kamaráti a známi komici, tak posielajte vtipy, hlasovky s vtipmi. Budeme sa tešiť. Pole je vaše. <laughs> ďalšiu hlasovku nám poslala Barbara, poďme si ju vypočuť. Chcela by som sa opýtať, či vy ako novinári sa môžete zúčastňovať pochodov, protestov, podpisovať petície, alebo ste nejako obmedzovaní zákonom, aby ste si zachovali objektivitu, respektíve, či to platí pre všetky médiá, alebo máte nejaké interné rozhodnutie vo vašej redakcii, po prípade, či je toto rozhodnutie nejakej účasti aby vyjadrenia názora um, iba na subjektívnom rozhodnutí každého novinára alebo každého človeka, ktorý pracuje v médiách. Takže toto ak by ste nám vedeli nejako bližšie približiť. Ďakujem veľmi pekne a prajem ešte pekný víkend. Tak my máme o tomto diskusie. Každé médium si to upravuje samé. Nie je na to teda žiadne obmedzenie zákonom. Ja petície nepodpisujem, na politické protesty nechodím. A bavili sme sa o tom, Kubo, tento týždeň vlastne aj my, nie? Uh, rozprávali Vy sme... si v tom taký uvoľnenejší. Ako som v tom uvoľnenejší, lebo každý novinár je zároveň aj občan. Uh som v tom uvoľnenejší aj preto, že tým, že už nerobím dennodenné spravodajstvo, tak ako neprichádzam úplne do nejakých tých pomyselných konfliktov, to záujmov, ale teda v, aj, aj, napríklad v našom kodexe novinára denníka sme máme napísané, že petície podpisovať môžeme, ale mali by sme to konzultovať so šéf-redaktorkou a zároveň ako mali by sme v prípade ako exponovaných vecí byť schopní dať čitatelovi vedieť, že sme v prípadnom konflikte, záujmov, čo u nás ako pomerne často sa robieva pri nejakých akože naozaj výrazných, v nejakých výrazných prípadoch. Ale ako platí, aj, aj, novinári sú občania, ja napríklad ako na niektoré protesty chodím, tiež sa zvyknem vyhýbať politickým protestom. Hlavne ako v posledných mesiacoch som si tento to princíp veľmi, dôlež, akože veľmi strážil. Ale no tak žijeme v tejto spoločnosti a, tá situácia sa každým týždňom stáva v svojom spôsobom dramatickejšou. takže Takže tak, no. Ja som v tomto skôr zdržanlivejšia aj z dôvodu, že podľa mňa naše miesto nie je na protestoch. My dokážeme vlastne pomáhať demokracii tým, že vykonávame najlepšie svoju prácu, ale upravuje si to každá redakcia, ako chce. Priznám sa, že absolútne ne, netuším, ako to majú iné redakcie. Teda RTVS veľmi prísne to mala, ale to bolo ešte z podstaty, keď bola verejnoprávna inštitúcia. Teraz už je štátna, tak už, už neviem. Um, poďme na ďalšiu hlasovku, ktorú poslal Ale ešte, nie, ešte poviem jednu, jednu, jednu poznámku a tá je, že veľmi výrazne sa to zmenilo aj u mňa v, v povražde Jana Kuciaka hej, že dovtedy ako keby účasť na protestoch bola viac, viac nemysliteľná, ale, ale vtedy vlastne ako keby sa z novinárov stali čiastočne aj tribúni tých, tých občianských protestov, aspoň ako keby, ako keby veľmi obmedzenie A um, ja trochu ako keby vnímam, že to súčasné dianie je pokračovaním, symbolickým čiastočným pokračovaním o, aj tých protestov, ktoré boli po vražde Jana, Jana a Martiny. Takže, takže ako sú určité tesané samé pravidlá, ale, ale o, tá situácia sa vždy nejakým spôsobom vyvíja. Ja som nechodila ani na tie uh, povražde, ale úplne ti rozumiem. Poďme si vypočuť ďalšiu hlasovku od Juraja. Ahojte, pozdravujem vás aj všetkých poslucháčov. V prvom rade veľká vďaka za to, čo robíte. Každú sobotu je vaša relácia pre mňa takým rituálom. Počúvam ju na rannej prechádzke. Ale Priznám sa, že po každej relácii si pozerám realitné portály s nehnuteľnosťami v Českej republike alebo v Rakúsku. Jednoducho začína toho byť príliš veľa, to čo sa deje na Slovensku. A myslím si, že nie som sám, čo zvažuje odchod z tejto krajiny. Mám to tu rád, vyštudoval som v zahraničí, vrátil som sa na Slovensko, mám malé deti, rodinu, trápi ma to aj kvôli ním, čo bude ďalej so Slovenskom. Veľakrát som čítal od novinárov, komentátorov, ľudí, ktorí majú radi slobodu a demokraciu, že netreba to vzdávať, treba bojovať, vydržať, že nič netrvá väčšine. A ja súhlasím, ale zaujímalo by ma, a to je taká osobnejšia otázka na vás dvoch, čo je pre vás taká červená čiara? Keby ste si povedali, že tak to tu už je príliš a musím jednoducho odísť z tejto krajiny. Bolo by to napríklad vystúpenie z Európskej únie, alebo nedaj Bože nejaký ďalší útok na novinára, kolegu alebo na vás osobne. Čo by pre vás čo by vás ovplyvnilo natoľko, že by ste sa rozhodli pre odchod zo Slovenska? Ďakujem pekne, prajem všetko dobré, nech sa vám darí a pozdravujem vás aj všetkých poslucháčov. Pýta sa Juraj, kde škubo? Ja neviem, kde mám túto červenú líniu. Asi pripúšťam, že niekde existuje, ale zatiaľ som pevne rozhodnutý na Slovensku zostať. Samozrejme, chápem každého, kto zvažuje odchod z krajiny, ale zároveň, veď toto je náš domov. Tu mám svojich priateľov, tu mám svoju sociálnu sieť, tu sa viem realizovať, tu mám svoje miesta, kde, kam viem utiec, keď sa chcem schovať v úvodzovkách. A a prečo by som mal z tejto krajiny odchádzať, a, a, pretože ju nejaká skupina ľudí a autokratov chce uniesť? Hej. A, tú červenú líniu ako niekde asi pomyselná je, mám obrovskú výhodu, že zatiaľ, zatiaľ nemám rodinu a nemusím sa obávať rodinou v zmysle vlastných detí a nemusím sa obávať o ich bezpečnosť. A, ale aj, aj za hlbokej totality proste boli ľudia, ktorí tu zostali, aj keď mali možnosť odísť, boli to aj členovia dissentu a, a ako šírili proste tlačoviny, šírili myšlienky a práve vďaka ním, keď ten komunistický režim padol, sa tu mohla rozbehnúť nejaká občianská spoločnosť, takže nehádzal by som Flintu dožita. Hm. Ja, ja by som asi uvažovala, až keď by tu bola vojna, to je pre mňa taká čiara, že neviem, či by som bola ochotná vlastne položiť svoj život, alebo teda aspoň ho riskovať. A možno, hej, neviem, ešte som nečila o takéto dileme. Takže vidím to rovnako ako ty, nikam neodchádzam, som tu doma. A včera aj na tej diskusii, ktorú sme mali s Matiem Drvičkom, Aleksandrou Kusou a Marekom Maďaričom všetci traja hovorili, že to určite zvládneme a proste na pár rokov občas tá demokracia tak funguje, že sa zastavíme alebo sme v nejakom regrese, ale to vôbec neznamená, že sa to nedá opraviť, takže nezúfajte, priatelia, e, akože situácia síce nie je dobrá, ale môže byť lepšia e, a máme to teda sami v rukách. Ďalšiu hlasovku poslal Radovan. Rád by som sa vás opýtal, prečo generálny prokurátor Žilinka tak často nadužíva paragraf 363 trestného poriadku a ešte to robí tak nahúvať cez svojho námestníka. Tento týždeň zrušil obvinenie policajtovi Kalavskému a pánovi X z kauzy rozuzlenie, pričom viem, že predtým zrušil aj ďalšie obvinenia, najmä predstaviteľom strany Smer, ak si dobre pamätám, tak práve Kaliňakovi. A moja otázka zne, že prečo to robí? prečo týmto ľuďom pomáha, či na ňom majú niečo, alebo aké sú jeho motívy, keď doslova generálny prokurátor bráni živým kauzám popredných politikov dostať sa pred súd. Radovan, to by sme aj my radi vedeli. Tak ti poviem. Uh, je fakt, že Mároš Žilinka používa paragraf 363 mimoriadne kreatívne. To takto kreatívne nebol ani Dobroslav Trnka. Uh, a teda je to otázka, no, ja neviem. Kubo, majú na ňo niečo, alebo je to jeho osobné presvedčenie, čo si ty myslíš? Keby sme naozaj vedeli, že na ňo niečo majú a máme dôkazy, že na ňo niečo majú, tak by sme ich samozrejme publikovali. A všetko ostatné sú klebety, len sám Maro Žilinka. Uh, musí vedieť so svojim svedomím, a nie, nie so svojimi facebookovými statusmi, ale so svojim vnútorným svedomím si odpovedať na otázku, prečo sa tak správa a on dobre vie, že či na ňo niečo majú alebo nie. Uh, žiaľ Bohu, uh, ako sme si, si, si už povedali, uh, táto vláda, a aj spolu s Maršom Žilinkom paradoxne, uh, ako rozbila slovenský systém spravodlivosti a je to, a je to škoda a je to smutné. Uh, ja akože neverím na nejaké, na nejaké ezokarmické báchorky, hej, ale uh, tak častokrát si hovorím za posledné týždne, že, že uh, dúfam, že proste každý človek, ktorý, ktorý koná zlo a spreneveruje sa pravidlám, to proste niekedy um, ako si to uvedomí, hej, dúfam, že minimálne uvedomí. Matúš sa pýta, dobrý deň, sledovanie diania v našej koalícii a všetky tie prešlapy a problémy je náročné, preťažuje to médiá, ľudí aj opozíciu. Dôjde im podľa vás para a dostaneme čas na hlbšiu analýzu spoločnosti, alebo budeme neustále dobiehať tento vlak? Skazí, pýta sa Matúš a ja by som k tomu chcela povedať, že akože máme veľa práce, nemáme úhorku, teraz hovorím za médiá. Akože nám nedôjde para, to viem povedať za Deník sme určite aj za iných kolegov z iných redakcií. Ale napríklad je niekoľko tém, ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité, ale nemôžeme sa im teraz venovať, pretože sa tu naozaj dejú akutné kroky viacerých ministrov, ktoré sú úplne nezmyselné. Už si len zober toho Tarabu s tým zálohovacím systémom. Veď to je funkčný systém, kde vlastne zálohujeme 93 petfliaž a, a plechoviek. Že to, to považuje sa to za úspešný príbeh. A my sa tomu zase teraz venujeme, ja už neviem koľko, dnes mi prišla tlačová správa teda, že... Sice Tomáš Taraba hovorí, že všetci sú za, ale z MOS, zamestnávateľa, všetci sú proti, všetci dali zásadné pripomienky a žiadajú o stiahnutie jeho zákona, ktorý veľmi podivne ide ešte aj v skrátenom konaní. Čiže my sa vlastne venujeme deštrukcii funkčných vecí, ako je galéria, divadlo a mnohé iné. A potom nemáme čas venovať podstatným témam. Ja neviem, už len vylúčené komunity by si zaslúžili oveľa väčšiu pozornosť aj nás a mnohé ďalšie témy. A proste klimatická tako, zmena. Klimatická zmena a plahočíme sa tu vlastne v tomto úplne zbytočne a, a, a teda nielen, že stagnujeme, ale podľa mňa ideme dozadu. Čiže v tomto zmysle uh, unavení sme, uh, ale teda za seba viem povedať, že para nám nedojde. Uh, ja si myslím, že toľko to šlo. Marek para. Marek <laughs> toľko... para nám nedojde. Ja si myslím, že toľko to šrobujú a takto strašne preháňajú, že, že, že musí prísť k nejakej zmene, že to je neudržateľné, buď nejakou rekonstrukciou vlády alebo, alebo iným spôsobom, že, že, že takto to ďalej nejde. To je môj osobný názor, že takto to dopadne, ale boh no, táto koalícia je kreatívna, čiže možno nás prekvapí zase niečím ďalším. Ty si čo myslíš? Ja by som sa neopínal na rekonštrukciu vlády, lebo hm, som hlboko presvedčený, že už sme v stave o tom, že... Hm, Rekonštrukcia vlády bude v podstate iba potemkinovským náterom, hej, ktorý na chvíľku ako keby um, zavrie oči kritikom, akože. Táto vláda sa rozhodla uniesť štát a rozbiť demokratické inštitúcie a v zásade stratila morálnu legitimitu. Rovnako ako sme hovorili o tom, že vláda Igora Matoviča pri riešení covidu stratila svoju legitimitu a vláda Roberta Fica po vražde Jana Kuciaka Martiny stratila svoju legitimitu, tak som hlboko presvedčený o tom, že táto vláda stratila svoju legitimitu po tom, čo napáchala v justičnom právnom systéme a v, v ďalších oblastiach. Proste potrebujeme vydržať ako spoločnosť, potrebujeme nejakým spôsobom začať aktívnejšie vzdorovať krokom tejto, tejto vlády. Samozrejme v demokratických intenciách, tým vôbec nechcem ako keby, ako keby povedať nič iné, aby sme sa mohli naozaj sústrediť na to, čo je podstatné ako veď nám tu horí krajina hej? a horí nám ako aj, aj symbolicky ale aj proste ako doslova prakticky ako klimatická zmena obrovská výzva ale proste školstvo zdravotníctvo, ty si spomenul marginalizované ne skupiny Ako nefungujú nám vlaky, nemáme dostávanú základnú infraštruktúru veľká časť obcí nemá kanalizáciu a vodovody hej? A, a ako táto vláda za 10 mesiacov iba likviduje to čo tu bolo vybudované ešte nič nespravila pozitívne, iba deštruuje. Takže... No. A ešte by som k tomuto dodala využijem príležitosť, že uh, neviem, že čo je teda s Tomášom Druckerom uh, a prečo prestal robiť politiku keďže je politik, pretože toto je taká vec, že ministri môžu povedať, že uh, ako sa to hovorí, že nie v mojom mene, <laughs> že povedia, že viete čo, toto už je na mňa príliš, uh, akože nie, hej. A teraz však dobre môžeš zvažovať, že čo dobre urobíš na ministerstve, ale, ale keď zároveň všetko ostatné horí, presne ako ty hovoríš, tak to nedáva žiadny zmysel. A rovnako by som apelovala na jeho kolegov, lebo neviem, či si už nezabudol Kubo, že s Tomášom Druckerom pracuje aj bývalý poradca prezidenta Kisku, Radobaťo, veľmi blízko pracuje tam aj kolega Abel Ravas, tak že, že neviem, že, či, že, že, kde je tá ich hranica, to by som sa skôr pýtala, pretože oni aktívne v rukách majú to postaviť sa proti takýmto spôsobom a politike, pretože SNS to neustále používa a robí, oni sa stále vyhražajú a, a trieskajú do stola a vyzerá, že sú tam v tom jediní a pritom je to najmenšia strana, čiže možno na čím vlastne apelovať aj na tých ľudí, ktorí tam sú a všetci vieme, že majú s týmto problém, ale zároveň sú ako si ticho, neviem. Vieš, čo je smutné? A, toto je ako veľká vec, ktorú ako na veky vekov budem zazlievať Igorovi Matovičovi a sprostredkovania Richardovi Sul Sulíkovi, lebo ten Igora Matoviča dostal do politiky, že ľudia presne takéhoto typu, ako si si spomenula, teda nie tí viditeľní politici, ale tí mnohí, ktorí im vlastne napomáhajú. A presne, tiež mám pár známych a ja sa ich pýtam, že ste s tým v poriadku? A oni vždy na to povedia, že ale pozri sa, čo robil Matovič. Hej. A, proste, a, proste, a tam končí či, či, diskusia, hej, lebo ako oni, oni to majú normálne, že vnútorne ospravedlnené. Hej. Ale proste tak, ako sme si, si hovorili, ja ako verím, že že ako je niekde tomu koniec, no ako uvidíme kde. No, a poďme teda uzavrieť koniec našej dnešnej relácie. Nejakými dobrými. Sme, si, sme si mali toho a teda nechať na koniec tie vtipy. Viete, ako sa hovorí horúcemu piesku v knižke. Dovolenka. A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk. Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk Kubo, ja som sa pripravila. Už som si povedala, že budem zodpovedne pristupovať k tejto rubrike, ktorú máme. Neviem, či si zachytil správu, že vedci vyvinuli nový typ inzulínu, volajú ho Holy Grail, alebo teda Svetý Grál ktorý má absolútne zmeniť úplne revolučne životy miliónov ľudí, ktorí majú diabetes prvého typu a má teda reagovať na zmeny hladiny cukru v krvi v reálnom čase. A teda, že ten nový inzulín, ktorý si pichneš, sa aktivuje len pri zvýšenej hladine cukru a deaktivuje, keď tá hladina klesne, čím sa vlastne zabraňuje tej hyperglykemii alebo hypoglykemii, ktorú cukrovkári majú. A teda dnes si ľudia pichajú inzulín aj niekoľkokrát denne a niektorí majú dokonca takúto inzulínovú pumpu, ktorý naozaj majú veľký nedostatok a v budúcnosti by pacienti mohli potrebovať tento nový revolučný inzulín len raz za týždeň. Fantastická správa, vedecké objavy, vede fandíme my v tejto relácii. A potom mám ešte takých pár dielčích správ pre Bratislavu. Dobrá správa, že sa otvára zrekonštruované bábkové divadlo na Dunajskej ulici a myslím, že do novej sezóny v septembri pôjde aj divadlo Arena tá prestavba teda úplne nie je najkrajšia, ako som kedy videla, ale už nám vlastne divadlo Arena aj trochu chýbalo, aj to babkové divadlo, takže vítame ich v sezóne späť. No a dnes som si prečítala, že hokejista Martin Pospíšil, ktorý hrá v NHL a bol teda zásadnou posilou nášho národného týmu, je v šoku z toho, že Miroslav Šatan dovolil hráčom z KHL reprezentovať Slovensko a je to pre neho tak zásadná otázka, že musí si rozmyslieť, či chce za takýchto podmienok reprezentovať Slovensko, že je mu to teda veľmi ľúto a nechce rozdielovať spoločnosť, ale je to pre neho dosť zásadná vec a potrebuje pár dní na rozmyslenie. Mm, akože palce hore. Ja ako človek, ktorý nesleduje šport, som nevedel, že Martin Pospišil existuje, ale držím mu palce. Ja ja si veľmi vážim športovcov ako Karolina Šmídlová alebo Martin Pospišil, ktorí majú svoj názor, stoja na správnej strane histórie, keď to, o to tak poviem, a neboja sa ho opovedať, lebo ako ten relativizmus, ktorý sa nachádza v slovenskom športe na mnohých miestach, ma teda ako veľmi zaráža. Takže, takže áno, to je dobrá správa. Ja a... som inak volala asi 5 krát na rozhovor Miroslava Šatana. Pretože počúvam o, o tom, že jeho videnie sveta je také, že by si to zaslúžilo tvrdý rozhovor a nikdy nechcel prísť, to ma trochu mrzí. A prečo a keď zlúhodu... Prečo nechcel prísť? Uh -huh. Podľa mňa vie, že by to nedopadlo dobre. <laughs> tak sa tomu vyhyba. No. Si myslím, ja, hej? ale e, samozrejme rada ho privítam na rozhovor, lebo toto je niečo, čo by si zaslúžilo nejaké vysvetlenie a nejakú širšiu diskusiu e, a on sa aj teda dlhodobo vyhyba, tak e, škoda. No. No ja tým, že som časť tohto týždňa v podstate preležal v horúčkach, tak nemám moc nákumulované pozitívne príbehy. A pre mňa je ten pozitívny príbeh ten, o ktorom sa už rozprávali. A to je to, ako sa tento týždeň v podstate zaaktivizovala občianská verejnosť, aj demokratická opozícia. A a naozaj v tom začínam badať oveľa viac prvky systematickej práce, než len ojedinelý výbuch. A verím, že tento systematický občianský odpor voči tej autokracii, ktorú tu zavádza Robert Fico, to by malo byť takým tým pozitívnym majakom a mementom aj do tých najbližších týždňov. Čo mi inak Kuba, pripomína, že kultúrnej obce sa zastal aj Michal Hanzuš a povedal, že si teda odstavujeme kvalitných odborníkov a že sa mu to nepáči. Keď už hovoríme o tých šikovných príčetných športovcoch, tak aj Michala Hanzuša môžeme, môžeme spomenúť, nezostal ticho. V každom prípade sa počujeme aj o týždenia klub a to napriek tomu, že ja odchádzam na dovolenku do Grecka, ale beriem si so sebou aj ten mikrofón, ktorý máš aj ty teraz predsa a spojíme sa samozrejme na ďalku. Vyzeralo to, že tam budú ohne, ako každý rok v Grécku, ale kým prídeme, vyzeralo, že ich už uhasili v tých Atenách, takže to, to, snáď tam nebudeme dýchať teda dým, ale, ale už sme to raz zažili, tak pri najhoršom to zažijeme znova, takže budeme sa, budeme sa počuť na ďalku. Budeš, budeš reportovať priamo z miesta. Nájdem nejaké pozitívne správy z Grecka. <laughs> ako prežiť finančnú krízu napríklad, to by sme sa mohli inšpirovať a podobne. Ďakujem ti veľmi pekne, Kubo, že si tu bol so mnou, ako vždy aj tento týždeň. Um, Jakub Filo, zástupca šéfredaktorky Denníka Sme. A ľúči sa s vami ja, aj Zuzana kovačič Anzelová. Čau Zuzka. Ahoj. A ďakujem všetkým. A ja ďakujem všetkým, ktorí nás počúvajú. Pekný víkend a do počutia opäť o týždeň.